No. Gdyby sa dusil svojim osad, no. Si v poriadku? Si v poriadku? Hej. Hlboko pod zemou, ako inak. Strašidelné miesto. Teraz si všimol, že na stene je napísané 1969. Čiže 50 rokov dozadu. Mega. A za týmito dverami pripomínam, že sme pod zemou, sa nachádza zaujímavé miesto. Podo mňou, hej, ide rebrík dole. Podo mňou bude brutálna šachta. Nemôžem si dovoliť lesť dole. To je mi ľúto. Je mi to ľúto, nemôžem si to dovoliť. Vidíte to? Tam dole je voda. Thank you.
Tiež vyzerá, ako keby, že tu stekala niekedy voda, nejaká Banská dola. Toľko chodieb tu je, že koniec. Že koniec. Asi nemusím mať každú chodbu natočenú, lebo v podstate tie chodby sú na jedno kopyto, ako keby ne. No. Zavadli. YouTube vlk simi. Čie? Yeah.